Predseda parlamentu Andrej Danko. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Naopak, my ďakujeme, že ste prišli. Trošku som omámený, lebo som zapíjal večer smútok po tom hokeji. Tak skúsim, keďže máte takú... Dúfam, že to nebolo veľmi náročné. Áno, no ja kľudne ten záver zopakujem, ak chcete, ale myslím, že ste to chytili. To bolo hlavne pre nás všetkých smutné. Ale som hrdý na to, ako bojovali. Tak poďme k tej podstate. Mm-hmm. Nie som človek, ktorý sa sám chváli a keď ma poznáte bližšie za tie roky, viete, že beriem veci s pokorou a úctou. A s pokorou a úctou som prijal pozvanie a musím povedať, že boli tam len dvaja politici z celého sveta a to je bývalý prezident Nazarbájov, priateľ Vladimíra Putina a ja som dostal tú česť, kedy som mohol naozaj byť na Červenom námestí. Samozrejme na 9. maja, na Deň pabiedy, ktorý Rusi považujú za najväčší sviatok. Poďakovať za oslobodenie Slovenskej republiky, rozprávať sa s niektorými o možnosti účasti na 75. výročí SNP. Áno, byť v jeden deň s priateľmi, akými sú pán Volodin, s ľuďmi ako pani Matvienko, mať osobný rozhovor s pánom Lavrovom, ktorého naozaj považujem tiež za človeka, ktorého sa dá strašne učiť. Ja som veľmi rád, že mám s ním... Minister zahraničných vecí Ruskej federácie. Či minister vnútra. Prepáčte mi teraz za ten expresívny výraz, dokonca, že hanba. Jasné. Tak pozrite sa, ja viem, keď som vystúpil v Ruskej dume, ako aj mojou osobou a ako som sa ja prihováral za niektorých kolegov, aby po mne mohli vystúpiť v dume. Ale nikto nevystúpil, čo viem, alebo medzi tým sa stalo, že áno? Tak pozrite sa, pán redaktor, ste profesionál, tak máte zlú informáciu, lebo vystúpil. Ešte raz aj v tejto relácii poviem, prosím, nemýlte si sankcie s karanténou s ministrom priemyslu Denisom Manturovom, s ktorým viem telefonovať, komunikovať absolútne. Mám tam vzťahy, ktoré sú v Rusku dôležité. Lebo ja tomu rozumiem, pán vzťahov... predseda, aj tomu, čo rozprávate, len opäť pripomeniem, že stretávate sa s človekom, o ktorom hovoríte, že to je váš priateľ, ktorý je na sankčnom zozname Európskej únie. Ja vás mám strašne rád, ale teraz... No veď, ale ja vás takisto, ale to bokom ale teraz, trochu, pán predseda. Trochu kľudu, lebo no, to tak hovorte. Veď som vám vysvetlil, že v dume chodia všetci. V Bratislave montujeme autá, ktoré v Nemecku len označkujú a predávajú a oni majú obchodnú bilanciu. Dobre, ale čo s tým? Čo s tým urobíte? Však tam robia 10 tisíce našich ľudí. Tam majú zamestnanie, ale veď, berú platy. V čom je problém? Veď vám to vysvetľujem, že nemôžeme mať veľkú obchodnú bilanciu, keď finálne produkty idú práve z Francúzska a Nemecka. Toto je trošku zložitejší problém. No, vy ale, pán redaktor, nejaký ten protest z vašej strany, alebo to rešpektujete? To je problém vzťahu Ukrajincov a Rusov. A problém je to aj ambíciou Nemecka. Mali by sme asi ako členský štát Európskej únie sa v prvom rade pýtať tých našich najbližších partnerov a to sú Nemci. Ten plynovod sa stavia, pán predseda. To je fakt. Pán redaktor, ťažko zvládzem, fakt som dosť popil. Prosím vás, mali tak by sme... Tak ja dúfam, že toto nie je úplne celkom nie, také vaše ospravedlnenie. Ja rešpektujem váš osobný život, ale teraz sa rozprávajme. Pán redaktor, veď ma nechajte dopovedať. Hovorte, nech sa páči. Lebo som fakt z toho unavený, že idete si svoje a nenechajte ma dopovedať. Ja si vás fakt vážim, mám vás rád. Ale veď aj ja vás, pán predseda, tak neskačte. Skúste dokončiť tú odpoveď. Dobre, ale pár... Ešte raz. Je to problém vzťahu Ukrajincov a Rusov. To, že Nemci toto využili obchodne a že stávajú to spolu s Rusmi, je ťažký problém, a však nemá pocit, aký chce. Toto sú vaše definitívne slova. Som predseda SNS. Samozrejme, ja to rešpektujem. Ale ešte raz, som predseda SNS, som v koalícii. Môj koaličný partner je predseda Smeru SD z hľadiska rokovacieho stolu. Za stolom sedia traja predsedovia Fico, Bugár, Danko. Predsedu vlády z hľadiska jeho pozície ctím, ale sú veci, ktoré musí podať ruku Robert Fico, lebo je predsedom Smeru SD. Rozumiem, takto ste si to vyjasnili s Petrom Pellegrinim, alebo vôbec ste to neriešili? Ale samozrejme, veď my... Čiže to je za nami toto. My všetci musíme spolu komunikovať. Vy si myslíte, že tá vláda by fungovala, keby my sme nevedeli spolu rozprávať, telefonovať, riešiť problémy? Povedzte vy. Asi nie. By to. Asi no nie. Jasné, asi by to vyzeralo ako Sulík s Beblavým, ktorí sa zvadili minulý týždeň do krvi. Dobre, v poriadku. Môžem vám povedať jednu vec, nečítajte hlúposti. Sú to hlúposti? Absolútne. Žiadny pán Holko a nič podobné takéto? Absolútne hlúposti. Ak čítate niektoré denníky, ktoré radi si vymýšľajú, tak potom selektujte informácie. Dobre, nemá sa na sa záujem o tento post. Ešte raz, je koaličná rada, koaličná dohoda.
No určite mali by to byť ovoce, zelenia a nie subtropických pásiem. Nemali by to byť sladké potraviny. Mm-hmm. Potom koncesie pre dôchodcov. Áno, dôchodcovia nebudú platiť za RTVS. Možno to ešte rozšírime. Koncesie? Áno. Tie koncesionárske poplatky za verejnoprávne médiá. To všetko závisí od dopadu pre domácnosti alebo pre štátny rozpočet. Môžeme ešte vybrať nejakú skupinu ľudí. Nie je to žiadna tragédia. Rozumiem. Keď... Poprosím vás poslednú vetu, pán predseda. Posledná veta je len to, že hlavný tým motom je ľuďom pomáhať. Niekedy je to ťažko vysvetľovať, lebo tie médiá majú silu, pozíciu, ale v takých reláciách, ako je u vás, sa to dá objektívne vysvetliť. A hovorím ešte raz ďakujem. A myslím si, že v tej ďalšej relácii už budem vedieť ešte aj iné opatrenia povedať, ktoré pomôžu ľuďom, tak ako rekreačné poukazy. Ja som práve chcel aj povedať, aj preto som rád, že ste tu a že znovu prídete, aby sme mohli znovu hovoriť o tom, kam sa všetky tieto veci posunuli. Aj už dúfam, neprehráme hokej s takou bolesťou. Ale tak pozrite sa, niektorí hovoria, že sme ho vlastne neprehrali, lebo sme hrali fantasticky. Ja za seba by som povedal, že tým chalanom aj trénerovi. Ja som mal to šťastie, že ja som videl, aj keď sme boli majstri sveta, ja som bol v Göteborgu. A musím povedať, že po tých rokoch zase mám pocit, že tí mladí chalani bojujú za svoju vlast. No, pekný, pekný záver relácie. Držme palce Craigovi Ramseymu a celému jeho manšaftu aj s Mírom Šatanom. No a pozerajme to ďalej. Dnes veľmi pekne ďakujem, že tu bol Andrej Danko, predseda Národnej rady Slovenskej republiky a Slovenskej národnej strany. Pán predseda, ďakujem. Príjemný deň ešte. A vám krajší. Ďakujem. Ďakujeme, dovidenia.